Let's duel! Tak. Táto bitva si myslím, že by sa mala zapísať do dejín. Takto to začalo. Hej, kúzelník, vľavo dole, tentokrát iba tak umrel a nič. Ale kto hrávate Minions, určite viete, že kúzelníček tento keď umre, tak po svojej smrti dokáže z toho hviezdu zobrať v podstate akúkoľvek jednotku. V podstate akúkoľvek jednotku, ktorá tu je. A celú komplet, či má plný alebo prázdny život, to je jedno, to je dobré všetko. A ešte sa s ním vyrobí malý pufik, ktorý proste zaplňa manu. Ale dívajte sa, ako no zúročili v tejto bitve. Tu sa tento kúzelníček ukázal ako nesmierne, nesmierne silný a dôležitý. Aj tak to dopadlo, jak to dopadlo, vidíte. Ni, a videli ste to teraz? To bol jeho prvý. Umrel a hviezdo zobral celého kolosusa na ranu. Neuveriteľné. Super sa musel naozaj veľmi tešiť tam ten risotto s tým Lightzinom. Tak, uzračujeme. Kruhu ja hovorím Zanica sa to točí a riadne to všetky mrdá na jedno miesto a tým pádom hasem jeden. Tak kúzelníček sa blíži na svoju ďalšiu puť a idem ešte jeden. Myslím, že super musí byť veľmi veľmi nadšený výborne. Tak, tu zobral oného, toho jedného s puškou, tento bere veľkého borca, aj. Takže vidíte, druhý dosť luxusný zásah, malého kúzelnička. My sme tu mimochodom mreli od smiechu, ej, teraz už sa na to dívam inak, ale proste vtedy by sme tu... My sme tu mreli od smiechu, to bolo masaker, keď sme brali s tými kúzelničkami tie silné jednotky. Tak, dali sa rozdávať spirit. Super. Výborná vec na obranu. Jednotky bude strašne mlčie. Vidíte, hraje tá lepka, jak malinká kostrička, jak tam drží. Je po nej, ale bez tak možno hodne. Každý, kto je zelený, taká spiritu. Tak je to pecko. Samozrejme hovorím to pre tých, čo Minion Masters nehrávajú, nevedia. Chceli by začať, alebo už začali. Tak zatiaľ vám to ide, myslím, že veľmi sľubne. Tak, je tady ďalší kolosus. Ale my žiaľ nemáme jednotku. Ako zelniček by sa mohol nájsť jeden? Á, môže tam. Čiže v tejto chvíli nič s kúzelníkom závratne sa neudeje. Si to dobre pamätám. Dobral nejakého srdca. Mňochom tie nové kuzlá, myslím teraz tie ohnivé guly okolo mňa a ten kruh, to sú výborné veci. Tak, nové myslím nie je úplne nové, no majú to skoro mesiac, 3 týždne. Tak, kuzelníček je znova tu, len ten tu má tlsťocha, ale myslím si, že s tlsťochom to vyriešime ešte predtým, dobre. Ej, a teraz kúzelník bere. Ja som si nevšimol, zase čo si hore zobral, neviem čo to bolo, tam hore.
výborný kryštálik. A máme dráčika. Tak jeden. Teraz je tu ten kuzelníček, tak mrkajme na to, koho chytí tentokrát, jak niekoho vôbec. A, aspoň len toho loziaceho trotla. Akcie ešte prídu, a bitva totiž to dávno ešte nie je u konca. Kladívko, či? Áno, áno, som použil. Prichádzajú ďalší tučniak s druhým tučniakom. Dve prasce. Tak, jedno máme. Ten vrch neviem, no. Pôjde vežička, čím tam čo kúzelný zase, dobre, kúzelníček. Vidíme, koho zoberie tentokrát. A šup! Výborne, ďalší buchnatenc išiel dole. Tlstia. No, vytvá 7-16 už. Vyzerá to síce na našej strane, no ale uvidíme, no. To ja viem, ale samozrejme uvidíte vy. To pozeraš do konca. Opäť ďalší hore zobratý kúzelničkom práve. Takže super, super sa pomohol. Dívajte sa, detka, bojujeme na všetkých frontoch, ale proste tie XP-čka proste vody valia, to jede, to jede, je ďalší kolosus. Hej. A je tu ďalší kúzelníček, že by šanca, nádej. A kolosus dolu. A ešte červeno nabitý, každopádne už to je to mohlo. Takže ďakujeme za pozeranie, stalo to za to snanie. Pekný večer.